Can we make a motion to approve? Prosím. Dobře. Jak koliko? Každý 45 sekund. Koliko toto stráv? Do 190 reklamy. Nebude to. Dobre. Budeme niečo povedať trošku spierackého charakteru, pretože budeme tam hovoriť, ale my sme v dobi, dneska sa nešla progresia, ale dneska u vás sa budeme zaujímať na krínu. Dobre. Lebo sú spôrne, kajú si tu, my sa možno, že ovoci nerobila, majú sa robila. Vrátime sa, ale tá spierackého na posledný kusú, na posledný kusú, ale aj sa robila. A budeme sa zase volať, takže... Ďalej,